Steli? Stelka? Tam je táto. Napapaj sa, potom mi môžeš urobiť. Stelka? Porozprávaj nám? Takto? Čo by si nám porozprávala? No jak bolo? Ide. Jak bolo? Ja sa musím... Však doma, jak je s rodičma? Ty ich musíš takto znášať, že? Povedz. A nedali sme ponožky dneska? Tak to ťa tak na polku obliekol. Čak ona je taká naša. Posledný tému opimuj niečo, že? Nech si to kúka on. Nech si to on kúka. Okej. Porozprávaj. Kde ideme dneska? Kam ideš, Stelka? Kam ideš dneska? Ale krásna, iba do mesta sa ideme prejsť. Ja, ale to je aj furt niečo pre teba. Neboli s mamou tento týždeň, iba s tátom. Toľké zvuky, toľké farby, že? Toľkého smradu. Joj. Gambickujeme, ale nejdeme gambickovať. Čo? To čo je? To čo je? Čo je to? To čo je? Tak tu sa nemôžeš na mňa, však ja som cool. Ja som cool. Povedz krsne, a ja som cool.